Teraz futsal. Dragons Podolie hostilo ťažkého súpera z Lučenca, ktorý ukázal, že právom patrí na vrchné miesta tabulky. Futsalisti z Podolia minulú sobotu odohrali 13. kolo extraligy, v ktorom privítali súpera z Lučenca. Už od prvých minút bolo vidno, že 9. narazil na 3. Skóre sa totiž menilo už po 70 sekundách. O to sa postaral Attila Fehervári. 4 minúty potom sa hostia radovali znovu. To dvojgólový rozdiel zabezpečil Juraj Kuhajdík. Následne pohrozili domáci, a to akciou, ktorú založili dvaja navrátilci Hikele Jurčo, tá ale skóre nemenila. Sieť Podolia sa znovu triasla v 16. minúte, to sa do listiny strelcov zapísal Adrian Hricov. Po zmene strán opäť uradovali Lučenčania, toho dôkazom bol gól na začiatku polčasu, ktorý si zapísal Ricardo. Aby toho nebolo málo, takto sa s domácou obranou pohral a následne skóroval Mateus Ferreira 0-5. Hostia potvrdili svoju prevahu aj tesne po rozohrávke, keď do prázdnej brány loptu namieril Fehervári. FC Mimel znovu bodoval v 35. minúte, to si štatistiky vylepšil Gustavo. Podolie sa ešte snažilo znížiť vysoký rozdiel, no Jurčo tesne minul tyčku, no a posledný kliniec do rakvy Podolia zabil Peter Petík, ktorý z pokutového kopu stanovil koncové skore 0-8. Super bol kvalitný, má väčšie skúsenosti, rýchlejší, dravší, bolo to vidieť a to, ten stav ukáza všetko. Treba do budúceho zápasu ísť naplné a tam získať body, ktorý je super slabší a niečo trošku zdokonaliť, aj my navrátilci, treba sa dať dohromady a bojovať a dreť. Tak si myslím, že sme vstúpili do zápasu koncentrovanie, hneď v prvej minúte sme dali gól, čo odzrkadilo vlastne, že sme mohli v kľude hrať. Super hral agresívne, prišli im noví alebo staronoví hráči, ktorí zdvihli vlastne tú úroveň ich alebo tú výkonnosť. A z našej strany taký taktický výkon, bál som sa trošku zranení, ale hráči to naozaj... Tak ako som povedal, že nech nejdú do takých rizikových, nech si posúvajú loptu, aby bolo čo najviac prihrávok a veľa behania, tak to vlastne takticky splnili a tým pádom sme naozaj už potom súpera eliminovali tým, že chcel nás nejakým spôsobom napadať a z toho sme dávali už potom góly, keď sme si vypracovali tie šance. Dragons Podolia čaká najbližší zápas už tento piatok, v ktorom sa predstavia na palubovke Banskej Bystrice. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.